Mesto v rámci rovnakého prístupu, keď neplatí členov, či už sú Bíli alebo Rómovia, pristupovať k vážnejšiemu rozhodnutiu ďalších deložácií. Táto lokalita pod Hráčkom, teda povedať, je výrazne zanedbanejšia ako lokalita Stará Cihľania a vysťahovanie neplatí, čo v 2-3 fázy. Jedna fáza je tá prvá, ktorá neplatí, tí, ktorí robia totálne zle. Druhá fáza bude aj búranie, sú bloky, ktoré sa postavili na čierno, chajdy a podobne. A tretia fáza bude zrejme likvidácia celej tejto osady, pretože nedaleko má nový cintorín a boli by sme radi, aby naše dôstojné miesto v rámci mesta Prešov, čo by v súčasnej dobe asi nebolo. Ja predpokladám, že táto fáza bude trvať rok a pol. Tí, ktorí platia, pôjdu do Starej Tihane, tí, ktorí neplatia, pôjdu na ulicu a keď si to No odhad je ťažko povedať, pretože ja to nebývam denne, ale ich výrazne asi 10 viac ako by malo. Treba povedať, že takmer všetci sú to na čierno. Aj keď treba povedať, že niektorí začali platiť po našich výstrahách a po našom výkonu. To však neznamená, že sa chystáme legalizovať takých čiernych nájomníkov a určite sa nechystáme legalizovať ani čierne stavby. Kde budú vysťahovaní? Budú vysťahovaní na ulicu a deti pôjdu do detských.